Pýtate sa, ako dlho potrvá realizácia strechy? Najrýchlejšie realizácie vieme doručiť, ak ide všetko hladko, za 3 až 5 dní. V praxi to vyzerá takto. Zaslanie podkladov, dostaneme od vás projekt domu vo formáte PDF. Cenová ponuka a návrh krovu do 48 hodín, pripravíme cenovú ponuku a nakreslíme návrh väzníkového krovu. Osobné stretnutie. Stretieme sa osobne, doladíme detaily a vysvetlíme si celý priebeh realizácie. Výroba strechy. Vašu strechu vyrobíme obvykle za 2 dní. Montáž na stavbe. Montáž väzníkov na vašom dome trvá približne 3 dní. Zakrytie strechy. Nasleduje zakrytie strechy, ktoré trvá v priemere 10 pracovných dní. Pracujeme rýchlo, efektívne, bez stresu na vašej strane. Koordinujeme každý detail od izolácie až po odkvapové systémy. Chceme, aby ste mali krásnu, bezpečnú strechu, bez komplikácií. Všetko na čas, všetko podľa plánu. Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, ozvite sa nám. Na všetko vám veľmi radi odpovieme.